Vyrobili Kupko s Maťkom toľkú hrudu syra, že s ňou ani hnúť nevládali. Ba aj koliba sa im pod toľkou ťarchou nachýlila. Joj, či Anciáša, či je ťažký, joj. Joj, no pozri ho. Škodže ponôž, vraví Kupko Maťkovi. Veďže drž, čože si to za chlapa? Spýtuje sa Maťko. A veru som ja onakvejší chlap ako ty, durdí sa Kupko. Ak si chlap, poď sa pasovať, Maťko na to. Veď, hej, len si vydýchnem. Už si vydýchol? Pýta sa Maťko. Veď, hej, vydýchol, ba som aj zadriemal, vraví Kupko. Tak sa poď pasovať. Veď, hej, ale sa mi nežiada len tak po nič za nič, ošíva sa Kupko. Ak si kaľavnejší, syr bude tvoj. Ej, veď nedbám, Kupko na to. A tak sa teda pasovali. Nieže tak, valaškou poďme hádzať, kto ďalej šmarí. Hádam, ty najprv, mieni Kupko. Veďže ma nedokalič. Tak teda ja. Veď si nehodil. Hodil. Len som porisko zabudol pustiť z ruky. Poď, budeme si inakšie silu merať. Či vidíš hen tú suchú borovicu? Varuj, volá Maťko. Ej, chlap si, vraví Kupko. Rúči chlap z teba. Aj z teba, raduje sa Kupko. A tak sa obaja smiali a tešili sa z vlastnej sily. Až im vytrávilo a spomenuli si na tú hrudu syra. Pojďte, kozy, daj nám syra, Gastina. Ak nám syra nedodáš, slabých chlapov vychováš. Ak nám syra nedodáš, slabých chlapov vychováš. Nemáme gazdinej, vraví Maťko. Ba ani syra,
Rúči sme my mládenci, ale syr nám zožrali vrany. Vzdychajú Kupko s Maťkom a tak ostali ten deň o hlade.